Kanám, Čehmotej Česká, Kanám, Suzuki. Takže dneska tu máme takúto zestavu madenky. A ide sa na to. Takto sa to tu namotáva, takže vidíte, čo sa všetko stáva v teréne. Kto jazdí? Kto jazdí, tak tomu sa to nestáva. A slečinkám. Slečinky, ktoré to majú v garáži, tak si im to vydrží, až kým to neprejde.